Miesto, kde história dýcha na každom kroku. Bratislavský hrad. Dominanta nášho hlavného mesta, ktorá v sebe nesie stáročia príbehov. Dnes sa naň pozrieme mojím pohľadom. Pohľadom fotografa. Na hrad vstupujeme cez Viedenskú bránu, ktorá ako prvá víta každého návštevníka. Keď prechádzam touto bránou s fotoaparátom v ruke, mám pocit, že vstupujem do skrytého sveta. Postavená v barokovom období, má v sebe prvok s dôrazom na jednoduchosť a dôstojnosť. Vyzdobená masívnymi kamennými stĺpmi, ktorých línie sú síce strohé, no nesú v sebe eleganciu tej doby. O kúsok ďalej sa rozprestiera priestranné nádvorie s kamennými dlažbami. Čisté a funkčné, slúžilo ako spojovací priestor medzi hospodárskymi budovami a hlavnou obytnou časťou. Nad ňou vrhá tieň hradná väža, strážca celého hradu. Najvyššia zo všetkých veží sa týči nad mestom. Postavená z mohutných kamenných múrov, obklopujúca gotickými oknami, silnými stĺpmi a ozdobnými detailmi, pripomínajúce jej pôvodnú obrannú úlohu. Kamenné stupne, opracované storočiami, nás krok za krokom približujú ku srdcu hradu. Keď sa dostaneme k Leopoldovej bráne, neuniknú nám jej elegantné detaily. Barokovú bránu zdobia sochy svätcov, oblúkové klenby a ozdobné pilastre zvýrazňujúce jej majestátny vzhľad. Bratislavský hrad je zmesou rôznych období a štýlov, od gotiky až po barok. Jeho silueta, dominujúca nad mestom, zaujme už z diaľky. Masívne hradby a impozantné veže pripomínajú silu minulosti. Okolie hradu s krásnymi záhradami, terasami a výhľadmi na Dunaj, to všetko dáva tejto historickej pevnosti moderný nádych. V pôvabnej záhrade sa človek môže kochať sochami, nádhernými kvetmi, fontánami a inými dekoratívnymi prvkami. Bratislavský hrad je miestom, kde história a súčasnosť žijú bok po boku. A každá prechádzka po jeho nádvorí je pozvánkou na prepojenie minulosti a prítomnosti v jednom pohľade. Bratislavský hrad je jednoznačne úžasné miesto na oddych. Ak sa chceš prísť pozrieť na výhľady, históriu alebo len chceš načerpať trochu atmosféry, tu si na správnom mieste. Je tu čo vidieť, je čo objavovať. A aj keď sa teraz lúčime, hrad tu bude čakať. Vždy pripravený privítať ďalších zvedavcov. Tak sa maj, starý hrad. Možno sa niekedy uvidíme zas.